Podľa bývalej podpredsedníčky Národnej rady Slovenskej republiky Spojené štáty americké už nemajú záujem na podpore Ukrajiny a Trump sa snaží elegantne vycúvať z konfliktu. V diskusii so Zelenským údajne cielene ukázal, že ukrajinský prezident je pre USA prekážkou. Belousovová kritizuje tiež neschopnosť európskych lídrov adekvátne reagovať na zmeny vo svete, následkom čoho je Európa vnímaná ako oslabená a bezmocná bez americkej pomoci. Tvrdí, že Trump chápe geopolitickú realitu a uznáva dominanciu troch veľmocí USA, Ruska a Číny, pričom Ukrajina aj Európska únia už nie sú preňho relevantné. Ak nechcete prísť o najnovšie správy, odoberajte kanál Slovensko v politike. Trump je lepší herec ako Zelenský. To, ako vyprovokoval Zelenského, bolo priam profesionálne vystúpenie. A Zelenský sa chytil. Nie je totiž zvyknutý na jednanie, aké zažil v Bielom dome. Prvý preplesk dostal hneď pri uvítaní, keď Trump akoby mimochodom okomentoval jeho oblečenie. Určite tie poznámky od Trumpa a neskôr aj od novinára musel vnímať veľmi citlivo, pretože imidž obrancu vlasti vždy v zbroji, teda v mikine a kapsáčoch, si pestuje dlho a premyslene. Oválna pracovňa Bieleho domu už zažila všeličo, ale to, čo sa v nej odohralo včera, vstúpi určite do dejín. Trump a jeho viceprezident toľko otlkali Zelenskému pravdu o jeho vojne s Ruskom o uši, až ho dostali do varu a začal sa správať ako arogantný neokrôchanec. Ktorým vlastne aj je. Niet divu, že to nezvládol. Veď doteraz bol zvyknutý na potľapkávanie a poklonkovanie európskych lídrov. Za tie 3 roky sa tak tento herec vžil do role prezidenta, bojovníka a ochrancu celého sveta pred útokmi Ruska, že musel byť v silnom šoku z tej studenej sprchy, ktorej sa mu dostalo. Už včera som mala dojem, že Trump a Vance to mali pripravené. Cieľom bolo ukázať Zelenského ako človeka, s ktorým sa už nedá počítať. A vyšlo im to. USA totiž už Zelenského nepotrebujú. Práve naopak. Je pre nich prekážkou. USA už majú pokrk celej vojny medzi Ruskom a Ukrajinou. Niet divu, veď ju už prehrali. Rovnako majú pokrk aj celej Európskej únie a jej lídrov, ktorí nie sú schopní pochopiť a adekvátne reagovať na zmeny vo svete a namiesto toho ďalej žijú v nenávisti voči Rusku, ktorá im zatemňuje mozgy. Trump aj USA potrebuje ukončiť vojnu. Trump možno nie je dobrý politik, no určite je dobrý biznismen. On si uvedomuje zmeny vo svete. Pochopil, že monopolárny svet skončil a v tom novom svete už rozhodujú 3 mocnosti – Rusko, Čína a USA. Európa nikoho nezaujíma. Aj tak je na kolenách. Jej lídri sú mimo už veľmi dlho a bez USA môžu Zelenskému a Ukrajine venovať akurát tak pár teplých slov. Čo aj robia. Bez pomoci Ameriky si na Rusov nikdy netrúfnu. Nemajú totiž čím, nemajú zbrane, nemajú vojakov v potrebnom počte a nemajú peniaze. Ktoré sú na vojnu potrebné vždy a v prvom rade. A bude ešte horšie. Takže suma sumárum Trump po včerajšku elegantne vycúval z podpory Ukrajine. Nechá ich na pospas osudu. Ako zle to s nimi dopadne, bude závisieť od toho, ako rýchlo si budú vedieť doma urobiť poriadok, teda ako rýchlo sa zbavia Zelenského a príjmu realitu.